Ahojte všetci! V tomto videu budeme hovoriť o chatovom module Kolby, multifunkčnom nástroji, ktorý firmám umožňuje efektívne a jednoducho spravovať ich konverzácie so zákazníkmi, a to integráciou rôznych komunikačných kanálov ako WhatsApp, Instagram Diaries, Facebook Messenger, Telegram a Light Chat. Modul chatu umožňuje prijímať všetky správy z vašich obľúbených komunikačných kanálov na jednom mieste a spravovať ich s vašim tímom zloženým z 2, 3, 4 alebo viacerých osôb jednoducho a efektívne. Použite funkcie ako interné poznámky na komunikáciu so svojím tímom, chatbot na automatizácie, čo zameriava prácu na dôležité veci, zdroje predaja na segmentáciu vašich klientov, štatistiky všetkých správ a monitorovanie správy každého v reálnom čase z multimediálneho obsahu, prideľovanie používateľov, štítky a mnoho ďalšieho. Poďme objaviť všetko, čo Moore Charter Colville ponúka. Poďme na to! Charter Colville je platforma na zasielanie správ, ktorá umožňuje centralizovať všetky konverzácie vašich zákazníkov z rôznych komunikačných kanálov ako Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram na jednu rozhranie. To je užitočné, pretože môžeš mať všetko na jednom mieste, spravovať správy a využívať množstvo funkcií, ako sú interné CRM, obchodné štatistiky, integrácia s tisíckami nástrojov cez Zapier, live chat a chatbot pre automatizácie. S Colville nie len, že spravuješ chaty, ale robíš to s kontrolou a efektivitou. Môžeš to dokázať. Môžeš vytvárať týmy a prideľovať konverzácie svojim kolegom a používať interné poznámky, štítky a množstvo inteligentných funkcií. Toto znamená, že každá správa je spracovaná efektívne a tvoji zákazníci dostanú pozornosť, ktorú potrebujú. Ak si tímový líder, budeš môcť v reálnom čase pristupovať k rozhovorom a ich kópiám. To ti umožní monitorovať čas odozvy a udržiavať kvalitu podpory. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, že ak spravujete veľké objemy chatov, môžete aktivovať automatické prideľovanie konverzácií. To zabezpečí, že každá správa bude rýchlo spracovaná, bez toho, aby sa niečo stratilo po ceste. Kľúčové výhody Colbertu sú centralizácia správ, spolupráca, efektivita v tímoch, multifunkčná podpora v reálnom čase, monitorovanie a kontrola výkonu, automatizácia priraďovania chatov, flexibilita a mobilita, prepojenie s chatom GPT, chatový widget, personalizácia, chatbot, predajný funnel, štítky, pripomienka a mnoho ďalších. V skratke, chatovací modul Colbert nielen organizuje vaše konverzácie, ale aj zlepšuje skúsenosti vašich zákazníkov a efektivitu vášho tímu. Takže, ak chcete pozdvihnúť vašu zákaznícku podporu na vyššiu úroveň, pozývam vás vyskúšať Colbert. Ďakujem za sledovanie tohto videa. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a podeliť sa oň so svojimi priateľmi. Dovidenia na budúce.